Mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, buď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpusť nám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinným. A neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Verím v Boha Otca Všemohúceho. Amen. Tretieho dňa vstal z mŕtvych, vystúpil na nebesia, sedí po pravici Boha Otca Všemohúceho. Odtiaľ príde súdiť živých i mŕtvych. Verím v Ducha Svätého, svätú cirkev katolícku, spoločenstvo svätých a neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Verím v Boha Otca Všemohúceho. Amen. Ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho Ježiš. Verím v Boha Otca Všemohúceho. Boha. Amen. Oče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, mene Otca i Syna i Ducha Svätého. Amen.